Toto je naš, naša platforma iRobot Create, ktorú využívame v učebnom procese a aj na výskum. Vychádza vlastne z vysávaču iRobot Roomba s tým, že je programovateľná, prípadne ovládateľná na diaľku cez Bluetooth. Využíva sa na predmete mobilné robotické systémy, kde na nej študenti sa skúšajú algoritmy na riadenie, polohovanie, navigáciu, aby sa vlastne oboznámili s nejakou praktickou vecou z mobilnej robotiky. Ešte sa dá samozrejme, my ju využívame na prezentáciu našeho oddelenia, Máme na to aplikáciu na roznášanie cukríkov. Robot sa dá ovládať automatickým režimom na základe nejakých automatických skriptov, prípadne nejakého algoritmu. A ďalej tu máme to telemetrické riadenie. Dá sa ovládať pomocou aplikácie, či už na nejaké šípky, prípadne na joystick. V ľavej strane tej aplikácie vidno zobrazenie nejakých vnútorných stavov, čiže keď sa vyvolá nejaká akcia, tak sa zobrazí, že robot nabúral. Pri robota tiež zmení farbu na príslušných senzorov. Zobrazenie samozrejme stavu baterky, polohy, rýchlosti a samozrejme všetkých ostatných štandardných informácií, ktoré sú nutné pre operátora na to, aby dokázal robota bezpečne riadiť.